Ahojte ľudia, dneska ideme hrať Fortnite s mojou sesternicou Ninou. Takto. Cez. Tak. Poďte už. Daj ready. A kde mám ten joystick? Jo. Tak a dneska skúsime vyhrať. A to sa bude dlho načítavať. No tak zatiaľ pojem si niečo kúpnuť, niečo tu mám. Aj. Sice už mám 20 level, ale ty máš 25. No a? Vždyť ja už idem. A ja? Proč tam neukazuje rokedy? Neviem. Lebo ty to máš skorej. Nemám. No, ja už som tu. No super, a ja nie. Ne. Nubovia. Ešte Toto som získal, keď som vyhral prvýkrát všetko. Celú hru. to sa mi načítajú zajtra. Neviem, mám to dať takto, aby ste videli, použiaľ. A mám to na profilovej fotke, tak to uvidíte. Potom to tak. A tu sú nejaké zbrane, idem nacvičovať trošku, aby som vyhral celú hru. A Nina, dneska sa musíš snažiť. Kde si? Idem ťa emoutnúť. Čau, Nube. Čau, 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 čau. Čo robíš? Čo je? Máš problém? Nie. Tak choď odo mňa preč. Počkaj, nemo to, po tejto. Nubke, isto nebude hrať. A jak si mám kľapku, povedz. Tak sa to nauč. Ideme. To je nová mapa, nie? Aká mapa? Ne, a kúkni sa na tú mapu, kde ideme? Nevidím tu domy. Tam? Chceš ísť? A tak tam, bohovský nie sú domy. Ale nezapomne napadať. Tak poďme, rýchlo skáč už. Poď za mnou, dobre? Kde chceš, ja nevidím ťa. Aha. Poď za mnou, semka, ideme do tohto mestečka malého. Malého. To nie je vôbec malé. Mal som povedať veľkého, čo už. Čakaj ma za mnou. Tak ako mám čakať, keď to ide dole? Padá. No, tak už prestaň. A už mám nejaké zbranie. Ja nie. Ty máš? Daj mi... O! Otvorila si? Hej. Čo je tam? Všetko. Povedz, more. Portipek. Kde? Tam je, tam, tu. Tam bol. Tak robí. Tam je, hýbal sa. Musím ísť bližšie. A tu je čestka. Čo dobré. OK, to máš aj ty. Ale dneska začínam prvýkrát točiť, no tak dúfam, že vás to bude baviť. Tam je týpek. Čo? Ozaj. Dobre, knok. Doraziť. Vždycky doraziť treba. U teba? Tak som strelila tomu týpka. Aj. On ešte nezdochol. Zdochol. Nie. Už je mŕtvý, ja som dorazil. No asi ťažko. Dorazil som. Teraz som ho ja zdorazila. Áno, tak tam bol ďalší, no. Aj ďalší tam. No tak neviem, no. GG. A vôbec neotvorila bednu, tu si mohla otvoriť ďalšiu. No a Vážne môj. To čo? What the hell? sama. Berem si to nie. Ako to mám dať preč? No, dobre. Kde si? Musíme ísť preč. Poď. Tam je
A ináč cípneš, vie o tom, lebo tam bude zóna. Lebo tak cípneš. Nie. A choď preč, no. Akože na čo mi je rybárska No tak ideš za mnou, či nie? A však idem, ale jedem som. Stojím. Dobre, idem. No poď už. Až lepšie skiny a nič aj tak. A to je medkit. Nehaj mi to. A Kde si zase? tu som. Musím ísť preč. Čo tu stávaš? A nestávam. Ej, pozor! Za tebou! Týpák! Kde si? Môžeš Poď sem. niečo robiť. Počkaj, hore. Nesmej sa. Ožil ma krásne. Buď rada vôbec. Ja chcem nebudíť. No. Keď to točíme, no tak čo budeme robiť? Na tu máš, počkaj. Na tu máš. Čo si mi dal? Zober si a healuj sa. Potom budem niečo musieť. Healuj sa. Ale je tu ďalší týpek, máš tu kamaráta. Ja som taký démon. Zober, daj kocku. To už vypne. Nina, daj kruh. Čakaj. Ja to už vypne. Daj. Ja to už vypnem, ale... Poď. Ale na čo tu stávam? Daj kruh. Kruh, prosím ťa. Kruh. No. Ešte. No, a daj štvorku a healuj sa. Ja už vypnem. Svorka. More boli hlava. R2. Oj, ty si taký démon. Ty. Čo robíš? Prosím ťa. No, O, vidíš. naučili sme sa. Hovno mi to dalo, vieš. Dobre, už, no poď už. Niekto mi Ideme. zobral, tu som mala do braničky. Ja aj ten medkit? Ja. Ty debil. Poď už. Ty si mi mohol. Ideš zlou stranou. Ježiš. Čo môj. Čakaj na ne. Bože môj. Ideme. Ty vole. No. Tu je týpek. Kde? Týpek bol hore. Hore. Kebyže ho vidím. Nie, bol pri mne. To som bol ja. Debil. Vidno, že to hráš ako keby prvýkrát. No, Počkaj. Tam je nejaké náboje. to mi nahaj. A tam čestka, ešte že som si vyšiel. No, tak to mi dáš pekne. Nedám. Chceš, aby som nezabil? Mám rokovnicu. Ty? Nie. Nemám. Škoda. Čo to bolo? Nič. Povedz. Nepoviem, iba zbraň, more. A ja som No, našla ničo. ďalšiu, takže... A čo? Mám lepšiu. Vy isto hráte Fortnite. To by nehral. Možno tí, čo hrajú Roblox. Haló, kde si? Kam ideš? Nina? Idem. Chrbát. Dobre. Nina, u teba? Ďalší. Dobre. Počkaj, idem. Dobre, obidva sú mŕtvi. Už mám 4 killy. Ty máš jeden? Hej, Dobre. jak vieš? Lebo napravo máš 5 kilov. Keď mám 4 ja, tak musíš mať jedine jeden. Dobre, kľud. Bože môj. Idem od teba. Tak choď, cípneš ty. Tu som hore. No, dobre, vidím ťa, jak skáčeš. Bože môj. Chceš? Nie,
Nahyluj sa. Daj mi pokoj. Tu máš. Si zober, ne? Nechcem. Dobre, nebudeš mať shieldy, ty. Ale ja mám plný tak, chápeš to? Ale potrebuješ shieldy, zober si to. A to je to. Vieš si to zobrať, či nie? Nie. Dobre. Ty skorej cípneš. Ty to nepotrebuješ len to. Mamo, môžem mi ten medkit? Medkit? Na čo? Ja Joza, počkaj. Idem. Kde si? Kebyže ťa vidím. Poď sem, dole poď. Sem poď. Kľakni si sem. Čo robíš? Dávam ti shieldy, nie? To. Aby si sa ochraňovala, ak vieš. To je na toto. To je toto. Ak vieš. Daj si to. Daj. Ale to mám. Nedáš. Zober si to a daj R2. A healuješ sa. Nedá sa. Nice. R2 si daj. Ja už nechcem. Ale boli ma hlava, Obidva- moje aj ruky. Dvakrát si dala. Ešte jeden. A budeš mať plné. Ja to už nikde nájdeme. Poď. Sa mňa trafí šľak už. A tu peš. Poď. Jaj. Poď, musíme to výjsť. Hajda. A tu sú zbranie. Kde si sa vystratil? Tu mám medkit. Išiel som no, ty si tam iba? Kam ideš? Ty ideš úplne prežiješ ja. Ja neviem, ku tebe, lebo ty nikde neješ za mnou. Nikdy. Dobre, už sa mi vychodne. No, počkaj. O, Nie. ja som au. Poď rýchlo, vyskoč tam. Dvakrát ťukni, X-ko. Na ňo. Si tam? Yes. Yes. OK, a tu budeme. A počka, to ide dobre. Či? To ideme asi zle, nie? Počkaj, nechoj. Neriskuj, Nina. Stoj na mieste. Prosím, Nina.